som ho chcel mať takto nastavenú a konečne to je takto. Čaute, takže vybral som sa opäť zasenec do dedinky Reca. Idem si vyzdvihnúť svojho Gibsona od bratov Baraniovcov z Barani Guitars. Zatiaľ vám poviem toľko, že problém nemusel byť na strane Gibsona, ale mohol byť na mojej strane, ale je to také diskutabilné, pretože sa jedná o to, že gitary by mali byť uskladňované v miestnosti, kde máte nejakú optimálnu vlhkosť. Tá optimálna vlhkosť pre uskladňovanie gitary je niečo medzi 40-50% vlhkosti. A ja som si kúpil cez Musiker taký malý merač, pekný senzor, ktorý ukazuje teplotu a ukazuje aj vlhkosť, akú mám v izbe. A v stojane, kde mám všetky gitary, tam som ho pekne magnetom, má na sebe zo zadnej strany magnet, je to mimochodom značka Ortega, tento. A teda v stojane, kde mám gitary, tam som ho magnetom pripol na ten železný stojan a nechal som to tam pekne merať. A vyšlo mi z toho, že teplota v miestnosti je 26 stupňov a vlhkosť sa mi pohybuje medzi 60 a 64-65%, čo je teda minimálne o 10-15% viacej, ako by malo byť. No a tu mohol nastať problém. Chalani zistili, že vlhkosťou sa usadzala nielen hrdza na strunách, čo som mal dlhodobý problém aj s elixírkami, že som ich mal po 2 týždňoch zrazu trošku hrdzavé, taký hrdzavý povlak. Bolo to z tohto dôvodu určite. A teda zjavne sa trošku pohol krk. Tým pohnutím sa vystúpili prasce z matníka, niektoré, ne všetky. Takže určite nám k tomu samozrejme za chvíľku povedia viacej, ale otázka znie, že 5000-ová gitara nemá byť proste nejakým spôsobom chránená voči takýmto vplyvom vlhkosti, pokiaľ o 15% vyššia vlhkosť. Chápete, kúpim si gitaru ako profesionálny hudobník niekde pri mori, kúpim si Gibsona za 5 litrov, idem tam hrať, budem tam robiť turnus 2-3 mesiace pri mori, v prímorskej oblasti, kde tá vlhkosť nebude 64%, ale bude 75%. A ja budem mať každý deň problém s gitarou a zo dňa na deň horší a horší. Pritom v tom stojane mám svoj Fender Custom Shop Telecaster, ten vidíte, ten relikový červený krásny. Mám tam svoje americké PRS gitary, všetko je v tých istých podmienkach a tieto gitary nemajú najmenší problém, ako s ladením, tak s hrdzou, tak s prascami. No a tu sa nastáva otázka, že ako je to kruci možné. Takže áno, uznávam, sypem si popol na hlavu, mám vlhkejšie prostredie v miestnosti, než by som mal mať. Samozrejme, toto vyrieším tým, že do domu namontujeme klimatizáciu, ktorú sme nechceli striktne, ale proste budem musieť, pretože klíma vysušuje trošku vzduch, takže to tam klesne. A druhý problém bol ten, že my sme vetrali v noci, asi ako každý normálny, keď máte v dome 28 stupňov, tak ste radi, že je večer chladnejšie, otvoríte. Ale on sa o 9. púšťal závlahový systém na trávnik a trávnik rozohriatý funguje ako obrovská plocha odparovacia. To znamená, že keď nám o 9. začala striekať voda na trávnik, tak do polnoci sa odparovala voda a tá pára pekne išla dovnútra. A potom ráno, keď sme zavreli všetky okná, išli sme do práce, tak tá pára, tá vlhkosť zostala v celom dome a teda je tam 65% vlhkosť. Čiže zmenili sme časovanie závlahy na ráno z večera. No a uvidíme teda. Chlapci mi povedali, že je to o poznanie lepšie. Trošku museli niekde vyleštiť niektoré prasce, niektoré museli dať naspäť a malo by to byť teraz určite super. Takže ja som veľmi zvedavý a určite to posunieme ďalej a dosledujte toto video do konca, bude to určite zaujímavé. Takisto keď s ňou prídem domov, natočíme nejakú ukážku, ako tá gitara teraz hrá, či tam vôbec niečo trnčí alebo netrnčí. Ja dúfam, že nebude, lebo chcem si to s tou gitarou začať konečne užívať. Na to som si ju kúpil, aby som mohol zničiť, ale nie takýmto spôsobom. Takže sledujte to až do konca.
Tak dorazil som na miesto a teraz bude nasledovať veľké prekvapenie. Dúfam, že pozitívne. Poďme na to. No, došli sme sem. Krásne vyleštená. Akože vyzerá jak nová tá gitara. Tak skoro aj je. No, musím vám povedať, že chalani urobili fakt, že dobrú robotu. Lebo ja som si ju pred chvíľočkou vyskúšal. Ten dohmat je úplne nízučký. Asi na žiadnej gitare nemám tak nízky dohmat. Opa. Čiže takto. No a poďme sa teraz pobaviť tu s majstrami. Ja si to dám takto. Máme ďalej od seba. Takže tu máme majstrov, chalanov. A teda povedzte, že v čom bol prvý problém. Ja už som naznačil vo videu predtým, že mám doma vlhkosť, ktorá robila galibu. No tak ideš povedať ty, či môžem. V podstate Opa. na gitare sme si všimli, keď sme to rozobrali dôkladne, že boli tam dve pražce vylezené a ten hmatník bol tiež troška vysušený. A keď sme začali rozoberať, že dáme von kobylku a hardware, tak sme zistili, že tam bola korózia, akože pod tými vrutmi. A takisto na hardveri bola akože nejaký nános hrdze. Čiže to nás nenapadlo, že nejaká vlhkosť či náhodou nenastala. Jasné. Že tam, kde je tá gitara skladovaná. A to vtedy sme sa aj bavili, že Áno. v podstate, že mohla nastať chyba aj na tvojej strane. Že máš tú gitaru tak uskladnenú, že tá vlhkosť tam je vyššia. Áno. Čiže to mohlo mať za následok to, že tá gitara sa celá rozštelovala, aj tie pražce vyliezli. Ale ako som ti hovoril, v podstate ja som aj hovoril do videa, že celá tá situácia je taká, že večer vetráme, keďže doma máme klimatizáciu a na trávnik samozrejme večer ide závlahový systém a jak tam tá závlaha ide, tak ten trávnik večer začne byť ako jedna veľká odparovacia plocha. To sa odparí, samozrejme celá tá para a teplý vzduch naleze dovnútra, alebo teda ten trošku vychladený naleze dovnútra, my sa vnútri cítime lepšie. A do rána to takto funguje, ale ráno odchádzame do roboty z domu preč, dom sa zavrie, hermeticky sa uzavrie, tým pádom tá vlhkosť nemá kam odísť, je tam vnútri a potom to tak vyzerá, že je tam vlhkosť 64-65%, čo je relatívne samozrejme vyššia vlhkosť, lebo ako ste mi aj povedali, tak tá vlhkosť by mala byť nejakých 40 až až 50. 50%. Hej, stále je to ale iba o nejakých 15% viacej. A ja som aj položil otázku vo videu, nech mi na to aj ľudia povedia, že či je to podľa vás normálna vec, že takto drahá gitara, kúpim si ju, pôjdem ako nejaký muzikant hrať do nejakej kapely zábavovej na nejakú loď, alebo niekam k úmoru, do nejakého podniku, do nejakého baru, niekde do Talianska, do Španielska, kde vlhkosť prostredia bude ešte vyššia ako tu u mňa doma. Nebude to 63-64%, ale bude to 75%. A tá gitara tam bude 2 mesiace. A tá gitara proste ako bude za 2 mesiace vyzerať? Že či by to nemalo byť nejako chránené voči takýmto veciam? Že váš názor na to? No, tieto gipsy, ja som sa dočítal, nemám to potvrdené akože od výrobcu, ale som sa dočítal, že oni to robia úplne, že presne na ten štýl ako tie staré gitary. Čiže úplne používajú tú starú technológiu. Čiže staré lepidlá? Staré lepidlá, neviem, či pražce podlepujú. Aha. To nemám overené. Ale je dosť možné, že nie sú ani podlepované. A to znamená, že stvária sa ako keby to bola naozaj gitara z roku 1957 a v tej dobe to nerobí. vlhkosť vzduchu bola asi problém pre všetky gitary, hej? A ono je hlavne to, že pre tie gitary není až tak problémová tá vlhkosť, keď máš stabilne, ja neviem, 10 rokov stabilnú vlhkosť, tých 64%, tak tá gitara si zvykne. Aha. Spraví sa tam ten setup a drží to. Len pre tie gitary sú najväčšie tie šoky. Proste sucho, vlhko, zima, teplo a potom to takto vyzerá. Takže ja som si sypal v tomto prípade popol na hlavu, lebo v tom prvom videu som išiel tvrdo voči tej gitare, že tak drahá gitara, takto spravená, ale dáva to logiku, že pokiaľ je naozaj urobená takým spôsobom, že na vintage štýl, proste úplne po starom, tak aj zvukovo tak bude fungovať.
ale hlavne teda asi aj všetky tie veci, na všetky veci bude háklivá a bude takto reagovať. A toto je asi teda jedna z tých gitár, ktorá takto funguje a budem musieť to riešiť tak, že skladovať tú gitaru v kufri. Ja som si zaobstaral také násávacie vankušiky, čo sa dávajú v podstate do rôznych púzier, viete, tam sú vnútri tie guličky, ale toto nie sú guličky, toto je vnútri gel a ono to je obojstranný systém zvlhčovania, ten humilý systém, že dáš to tam, zavreš to a stará sa to o to, že pokiaľ je tam menej ako nejakých tých 47-49%, tak to zvlhčí ten vzduch, pokiaľ je tam viacej, tak ho pohltí a vysuší. A takýto sáčok tam vydrží 6 mesiacov, takže táto gitara bude asi zahrám, odohrám a prásť do kufra. Čiže ona asi nebude vystavená na scéne ako tie ostatné moje trofeje, čo tam sú. Nevadí. Môže vyzerá dobre na stene, ale tak z hľadiska bezpečnosti je to lepšie. Áno. Dobre, a poďme sa pobaviť teda o tom, že čo ste tam vlastne všetko porobili. Kľudne si ju zober do ruky a poukazuj. No tá gitárka si prešla tým levelingom pražcov. Leveling znamená čo pre neznalého človeka? Leveling je zarovnanie pražcov, že kompletné. Tá gitara v podstate mala nejaké nerovnosti, vo vyšších polohách boli vylezené pražce, ako sme aj spomínali. Čiže to sme zarovnali. Následne boli pražce zaleštené do vysokého lesku. Doložíme tam potom to video od teba, lebo toto moc do blízka nezaostrí. Bol matník nakonzervovaný, naolejovaný citrusovým olejom. Následne bol upravený 0. pražec. Na desiatky struny bol narezaný, čiže je pekne nízúčko. Čiže dá sa nastaviť fakt nízka akcia, bez drnčania. Super. Čiže už to nie je to, čo si vtedy ukázal, že takto si zmačkola. Teraz to aj cítim, že to nebenduje. Že už to tam ako keby je... Teraz cítiš, že hneď máš v podstate rýchlu akciu. Super. Čiže hneď máš Ďalšie pražec, keďže ja som puntičkár, som ho komplet preleštil, čiže lesklý, teraz po novom, lebo bol taký akože zajdený, tak som ho preleštil. Následne som troška preleštil hardware, prečistil som tú hrdzu. Aj tunak som to prečistil, aby to nekuslo v tej gitare počase. Dobre. Tak som to nakonzervoval, tak som to tam zatočil. Následne sme riešili ten potenciometer, že sme ho prečistili. A v ňom bolo čo? V čom bola chyba, prečo mi vypínal signál? Zrejme sa tam dostala nejaká špina alebo niečo a proste v tom kontakte sa to nedotklo tej plochy a vypol. Hej, môže byť. Predpokladám, že to bolo tým, tak sme ho zatiaľ nemenili a ak by to náhodou aj do budúcna robilo problémy, tak vieme zohnať úplne rovnaký diel. Identický. Dobre, verím tomu, že to nebude nutné. Inak chcem podotknúť, že pražce by trebalo, aj keby sa nezarovnávali, by ich trebalo vyleštiť, lebo boli úplne zaoxidované a trhli proste. Že nebolo to také ľahké. Ale to už nie je samozrejme výroba, ale to už je... Áno, to je tá korózia, v podstate oxidácia, alebo jasné. Ďalšia vec, trošku sme preleštili to telo. To vidím, je krásna. Čiže celá bola vyčistená, preleštená. Boli nejaké problémy s ladením, s mechanikami? Práve, že nie, to som pozeral, tam tie mechaniky to drží, to je dobrá mechanika, kvalitná, čiže tam není problém s tým, že by to nedržalo. Ale hovorím, že sme prekontrolovali úplne celú. Na toto sme prišli, ale našťastie sa to podarilo odstrániť. Super. Teraz je to plnohodnotný nástroj. Veľmi sa teším. Človek sa s tým nemusí bať, či už nahrávať, alebo koncertovať. Je to proste ready. Paráda. No, takže ja hodnotím robotu chalanov fakt, že špičkovo. Dojdem domov, zapneme to, vyskúšame, ako to hrá. A kľudne sa potom môžete obrátiť buď na mňa, alebo dám dole potom do popisu videa aj kontaktné údaje, adresu na chalanov a môžete sa na nich s kľudným, čistým svedomím obrátiť, bez problémov vám pomôžu. Takže čaute. Čauko. Čaute. No, gitárka sa vezie už domov v kufri. Ja musím povedať, že som naozaj veľmi príjemne prekvapený. Čakal som, že to bude dobré a nečakal som taký dohmat. Proste tak nízky dohmat, to ešte som asi nemal na žiadnej gitare. Úplne pohodlne sa mi na nej hralo, už bez toho, aby bola zapojená do elektriky. Už sa neviem dočkať, keď prídem domov, porobím si svoje povinnosti a potom zapnem gitaru
a natočím pre vás ešte poslednú časť tohto videa a to bude teda, že ako to naozaj znie, ako to ladí a som zatiaľ maximálne spokojný, takže verím tomu, že keď sa potom na mňa odvoláte, posuniem kontakty dole pod to video, tak budete mať rovnaké skúsenosti pozitívne, lebo dobrých gitárov nám tu naozaj treba. Tých servisákov je tu veľmi málo, spočítame ich na jednej ruke si myslím. Takže dostať sa k nejakým šikovným ľuďom a k takýmto napríklad šikovným chalanom, ako sú títo bratia Baraniovci, ktorí sú naozaj pokorní, sú veľmi šikovní, príjemní, dokonca ceny majú super, takže dá sa všetko dohodnúť. Dobre, takže za chvíľku posledná časť tohto videa a to bude zvukový test a test, ako sa na nej pohodlne hrá. Takže zatiaľ. Takže čo sa týka toho drnčania, v tom predchádzajúcom videu som vám ukázal, že tá G-struna to bola katastrofa, hlavne tu na 9. polohe, tak teraz dobre počúvajte, čo sa stalo. Bez vypnutého zvuku, aby sme počuli iba gitaru samotnú, takže a drží, stále drží. Predtým to hneď zhaslo, lebo niektorý z tých prascov bol vystúpený, on to zabrzdil, čo bol problém. Takisto tu v týchto vrchných polohách vyšších, aj 12, práve 15, podobne. A drží to. A to isté H-struna. A nikde nič proste nedrnčí, ja som z toho nadšený. Ukážem vám teraz, ako znie gitara ozvučená. Zapojil som Fractal, svoj milovaný FM9. Mám tu preset Mesa Boogie, ten znie fantastický. Dám to iba na nejakú jednotku, lebo je to silno skreslený preset, ktorý za chvíľku využijeme. Takže znie to takto. To už je brána, ona zatvára gate. Je to veľmi nízka hlasitosť. Ale počuje, že vôbec to nezničia to tie prasce. Takisto volume poťah opravili. Vynikajúce. A ukážme si, ako gitara hrá. Mám tu zás nejaký melancholický backing track, v poslednom ma to strašne baví, také tie atmosféry. A budete počuť, ten Gibson, to je proste Gibson, hej. Musím sa ospravedlniť, samozrejme, že som na to kýdal. Ale vidíte, bolo treba zarovnať, vybrúsiť, vyleštiť prasce,
Nulú ťah prispôsobiť na desiny struny, ako povedali chalani. A to sú veci, ktoré nechcete riešiť na drahej gitare, aj keď máte trošku väčšiu vlhkosť v izbe. Takže takto nejaká muzika. A tá gitara je fantastický. Vždy som ho chcel mať takto nastavenú a konečne to je takto. Takže na záver by som povedal, chlapci, bratia Baraninovci, vynikajúca práca, som nadšený z toho, čo ste spravili a veľmi rád som pre vás spravil takéto video. Dúfam, že vám to priláka klientov, nás, gitaristov, pretože nájsť šikovných gitarárov alebo servisákov tunak nie je žiadna sranda. Ja osobne poznám asi 3. Hej, a to je celé. Bratislava, Západ. A s jedným som bol veľmi spokojný. Janko, pozdravujem. A tu chalani sú úplne fantastickí, až prepnutí do toho. A to je to, čo my hľadáme, to, čo potrebujeme. A najvyššie majú aj dobré ceny. Takže odvolajte sa na mňa a nechajte si spraviť svoje nástroje. Verím, že som vám týmto videom pomohol. Čaute.